V tejto epizóde z kariéry sa pokúsime kúpiť jedného českého hráča. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš koiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij zľavový kód FUZY pre 5% zľavu. Čiže vítajte pri ďalšej epizóde. Dneska nás čakajú asi nejaké tie posily, lebo ste tam popísali veľa komentárov. No a k tomu sa dostaneme a čaká nás samozrejme aj finále Super Poháru, takže snaď budeme slaviť trofej. No a my poďme rovno na to. Takže čítal som si komentáre. Najviac komentárov a najviac lajkované komentáre, čo som si tak všimol, boli, že máme kúpiť na SDZ-ko ako tretieho defenzívneho záložníka Tomáša Součka. Bolo tam ešte veľakrát spomenutý Zakaria, bol tam ešte viackrát spomenutý Gravenberg a takéto posily, ktoré by boli asi trošilinku reálnejšie, ale najviac ste tam písali Součka, takže povedal som si, vieš čo, Škriniara sme kúpili, Slováka, tak aby to bolo fér, aby sme si boli kvit, tak kúpime aj jedného Čecha. A Souček akože bol na chvíľku veľmi málo spojovaný s Barcelonom, čiže to nebude najviac crazy proste kúpa, ktorú kedy urobíme, hej, takže ako tretí defenzívny záložník si myslím, že Tomáš Souček nebude najhoršia možnosť. 26 ročný a túto v našej kariére má 83 rating, nebude ani extrémne drahý, takže osobne si myslím, že v pohode posila, ak teda bude chcieť prísť, takže poďme sa asi o to rovno pokúsiť. Môže hrať SDZ-ko a SZ-ko, čo je celkom fajn. No a poďme sa na to pozrieť. Čiže asi im dáme proste prestupovú čiastku, vyskúšame im dať napríklad 42 miliónov a uvidíme, čo na to povedia. A chcú Firpa a 32,7 miliónov. Ako počúvaj, keďže máme Davisa a máme Desta, tak by sme ako Firpa im mohli dať, ale pre istotu asi ho radšej dám preč, radšej by som ho predal za peniaze, ako to takto dáva do výmeny, lebo mám pocit, že v tej výmene má ako keby menšiu hodnotu, za akú by sme ho vedeli predať, ak by sme to chceli. Takže dáme im 47 miliónov a chcú 63 miliónov, takže chcú od nás dosť veľa. A toto im odstraníme, alebo vieš čo, mne to je jedno proste, ja väčšinou to zvyknem odstraňovať, tú províziu, každopádne 51 miliónov vyskúšame im dať a stále 65,5 milióna, takže nebude až tak lacný, ako to možno vyzeral najprv. Skúsime im teraz dať 54 miliónov a na to povedia, že potrebujú čas na rozmyslenie, takže musíme počkať, že si to príjmu alebo dajú nejakú protiponuku alebo to odmietnú. Tiež ste si písali by the way Kamavingu, čo by bolo určite dobrá kúpa, hlavne do budúcna, ale keďže túto kariéru už nebudeme hrať ďalšiu sezónu, tak to nemá nejaký velikánsky zmysel kupovať extrémne mladých hráčov. Kúpil by som ho, ale hovorím, najviac lajkovaný bol Souček, takže máte to, čo ste chceli. No nič, my poďme na tlačovú konferenciu pred zápasom proti Realu Sociedad vo finále Super Poháru. No a čo očakávate od zápasu proti týmu Real Sociedad? Poviem, že urobíme všetko preto, aby sme vyhrali a pozdvihli zase túto trofej nad naše hlavy. Ako agresívne do toho podľa vás pôjdu hráči týmu Sociedad? Poviem, že kľudne nech skúsia hrať agresívne, však my to musíme zvládnuť tak či tak. A predvedie Depay ďalší dobrý výkon. Poviem, že nepochybujem o tom, že by nám mohol pomôcť vyhrať. Takže naša zostava na toto finále bude nasledovná: Stegen bráne, Cancelo, Škriniar, Lenglet a Firpo v obrane. Kimmich a De Jong samozrejme naši defenzívni záložníci, Dembele, Messi, Depay ofenzívni záložníci a Haaland samozrejme ako hrotový útočník. Takže my poďme rovno do toho. Slidery sme tuším minule opravovali, že sme dávali trošku ťažšie, takže nechám to tak, lebo Sociedad nebude určite ľahký zápas. Dám nám asi, neviem, tieto hostelské dresy, ktoré sa mi páčia viac, tieto čierne. No a my si snaď poďme po prvú poriadnu trofej v tejto sezóne. Poď, Leo Messi, vyšle pekne Memphisa Depaya a potom nám nabia Erling Haaland. Skúsim ho poslať dopredu. Erling, nedostane sa k tomu. No poďme, Haaland, pekne, tu je Memphis Depay, ktorý tu má voľné miesto, môže skúsiť zakončiť, ale bohužiaľ Remiro vyráža, nebol to ľahký úhol na zakončenie. Aj, preč tým nie, ja som to úplne pokazil. Mal som to s Lengletom vykopávať, no a vďaka tomu som mu to prihral priamo. Na zakončenie Poulsen, ktorý tam prestúpil, zvyšuje, alebo teda dáva prvý gól v tomto finále. No a máme problém. Ousmane Dembele, vyšle Kimmicha, ktorý je rozbehnutý. Kimmich tam bude prvý, perfektne. A poď, Haaland, vyskúša si tam nabehnúť. Kimmich ho nájde. Poďme, Erling to zasekne. Má tu Kimmicha. Joshua Kimmich, poď. Dá to na Haalanda. Teraz Erling, ešte sa k tomu dostane. Dá to na Frenkieho de Jonga. Frenkie de Jong, má tam Messiho, Lionel Messi, skúsi zakončiť, ale Remiro vyráža na rohový kop. Poďme, tesne pred polčasom ešte nejaká tá šanca, Joshua Kimmich a už nás to nenechá.
Máme tu polčas, prehrávame 1-0 v tomto finále, takže máme čo robiť. Ako nehráme podľa mňa zle, len tú jednu chybu sme proste tam dopustili, čo sa nemala stať, takže zatiaľ ešte nemením nič, ale musíme zabrať veru. Poď, prihrá to Haaland. Teraz je tu Usman Dembele, ten sa rozbehne. Poď, no tak, zasekávačka. Usman Dembele, prihrá to na Haalanda, ten si zasekne, dáva to na strelu. A míňa, juj, toto musí padať tam. Dobre, Kimmich, super, a poďme. No tak, poď. Kimmich, vysunie Haalanda, Messi, nádherne, poď, daj to na Haalanda, Erling Haaland, ale tam ho držal, keby ho nepretlačil tam, tak by tam stihol našprintovať a mohli by sme olobovať brankera, ale nič z toho, joj, bože môj. No nič, máme tu nejakú 80. minútu, musíme strieľať, asi Messi dole kvôli tej kondícii a ešte tam dáme napríklad Fatiho a dáme Depaya na hrod, toto je niečo, čo spravíme, no a poďme na to, koľko máme, posledných 16 minút plus nadstavený čas, poďme dopredu, no tak Kimmich. Teraz ešte Messi, ktorý tu je, síce skoro mŕtvy, ale musí to poťahať a poď, máš tam Depaya, vysuň ho dopredu, Memphis Depay, pekne, teraz Haaland, poďme Haaland, nájde Messiho, Lionel Messi, Depay, teraz Erling Haaland, poď, no tak, Erling, má tu Depaya, Depay tu má ešte Lionela Messiho, ktorý strelí z prvej! A bože, jak je možné toto, kámo, Messi tesne predtým, ako ide preč z ihriska, tak minie túto šancu, škoda, to bola pekná akcia, no a toto nás môže stať túto trofej, poďme rýchlo, kámo, bacha, hlavne pozor ešte na nejaký ten protiútok, bacha, David Silva, pozor, Ilara Mendy, poďte po nich, no tak krásne De Jong a poďme, no tak rýchlo to posielaj dopredu, Depay, daj to na Fatiho, Fati, poď, Ansu Fati, prihráva to na Griezmana, Antoine Griezmann, v 83. minúte, super sabi, ak sa patrí, dobre, že sme tam dali Fatiho, ktorý to poťahal, prihral to na Griezmana a s trošku šťastným sme to tam pretlačili, v 83. minúte, len tak, ty vole, ešte skúsme niečo, krásne Depay, poď, máš tam Fatiho, vyskúšame ho vysunúť, neviem, či to bude offside, možno áno, možno nie, Fati každopádne ide, poď, Ansu, skús to na zadnú tyč, kde máme Dembeleho, poď, Usman, nevyhrá hlavičku, bohužiaľ. No nič, a toto finále super poharu pôjde napokon do predĺženia, takže bude to ešte veľmi napenavé, zostáva nám ešte jedno striedanie, podľa mňa fakt zaslúženie sme to vyrovnali minimálne a poďme to vyhrať. Čiže ešte jedno striedanie máme, no a rozmýšľam, De Jonga asi nechám a asi koho dáme dole bude Depay, len nemám tu moc koho dať, no, takže asi Trincao odhadujem a asi to je to, čo spravíme jedine. Tak, poďme pekne. A tak Usman, a tu Griezmana. Antoine Griezmann nájde Fatiho. Ansu Fati! O môj bože! Tak toto bol zákrok absolútne neuveriteľný. Myslel som si, že Fati asistuje na Griezmannov vyrovnávajúci gól a teraz Griezmann asistuje Fatimu na možno rozhodujúci gól, ale bohužiaľ nestalo sa tak po absolútne neuveriteľnom zákroku brankára. Poď. De Jong má tam Trinka, ktorý nabieha. Veľmi pekná prihrávka. Trincao. Francisco Trincao zvyšuje na 2-1 v 105. minúte. Yes, krásna prihrávka od De Jonga. Konečne sa nám to podarilo prejsť cez ich obranu. No a Messi na striedačke tam tiež oslavuje. Nádhera. OK, toto je dráma, chalani. Toto je dráma. Finále, ako sa patrí. Dobre, máme ešte jeden polčas predĺženia pred sebou. Nemôžeme to pokaziť. Striedanie už vlastne nemáme. Tuším, že štvrté striedanie tuto vo FIFA nemáš za to, že ide sa do predĺženia. Čiže poďme sa na to pozrieť pre istotu. Máme. OK, tak to som nevedel. OK, dobre, tak to potom využijeme cez polčas. Takže máme tu ten polčas, no a my sa poďme teda pokúsiť striedať. Uvidíme ale, že koho. Takže ja by som najmä asi dal Usmana dole, len, no to je ten problém. Takže čo môžeme teoreticky spraviť je, že dáme, alebo Firpa možno vystriedať. Nie, spravíme asi toto. Hej, aby sme proste mali túto fresh hráčov proste vpredu, aby sme mohli ešte keď tak nejakým tým protiútokom pohroziť. No a poďme to udržať. OK, puč, perfektné prvé dotyky s loptou. Poďme Grizzy. Poď, Fati, nájde Griezmana pekne. A poďme, máme tam na zadnej tyči teoretický Trinka, na ktorého to skúsime posunúť. O môj bože, Trinka mohol dať druhý gól. Poď. No tak, posledná minúta nás delí od zisku trofeje, poďme na to, no tak už to len nestratiť, Ricky Puč, máme ešte 1 minútu pridanú, už to len podržíme, oni už ani nedávajú nejaký velikánsky pressing, takže Ricky Puč už to len podrží, prihrá to na Milana Škriňara a tým pádom sme
majstri španielského superpohára. Prvá podstatnejšia trofej je doma. Veľmi dramatický zápas, až v 83. minúte to Antoine Griezmann vyrovnal a potom v 105. minúte Francisco Trincao rozhodol, takže Sociedad nám dal rozhodne zabrať, nebol to zďaleka ľahký zápas, každopádne je to tam, kým ich to pozdvihne, lebo Messiho sme striedali, takže bohužiaľ, keďže ten Messi má dosť nízku kondíciu, tak proste ho viackrát striedam, nie že by som chcel, ale proste radšej tam mať fresh hráčov, vieš, hráčov s viac kondíciou, ktorí dokážu viac nabehať ako Messiho, ktorý nedokáže moc nabehať potom v tých posledných minútach, takže na to chápete. Každopádne jedno, kto to pozdvihne, hlavne, že trofej sme získali, je to tam, poviem zaslúženie, lebo v zápase sme mali rozhodne viac šanci, rozhodne viac z hry celkovo, takže som rád, že sme to získali. No a teda teraz už nás čaká vlastne len La Liga, Champions League a Copa del Rey, tie najdôležitejšie trofeje, čiže toto je taká predprípravná trofej, dobre, že sme ju získali, ale samozrejme chceme získať ideálne treble tých najdôležitejších troch trofejí, takže je to tam. No a my poďme rovno ďalej, poďme sa pozrieť, že či toho Součka budeme vedieť podpísať. Vidíte, že štatistiky boli fakt v náš prospech, takže podľa mňa zaslúžená výhra. No a poďme rovno na pozápasový rozhovor. Prešli ste súťažou úžasným spôsobom, aké sú vaše záverečné dojmy? Oslavujeme, ale potom zase späť do práce, keďže nás čakajú tie najdôležitejšie trofeje. Víťazný gól takto na konci je celkom šťastie, nie? Poviem, že zo s tým to nemalo podľa mňa nič spoločné, lebo tlačili sme, mali sme viac striel, viac šanci, takže to bola otázka času, kedy to tam padne. A prečo Haaland nehral viac? Poviem, že konkurencia je zdravá, no ale hral a potom som ho vystriedal, lebo proste mal malú kondíciu, tak WTF. OK, no, nábytka k přestupu souhlasia, takže budeme mať ľudia pravdepodobne, podpíšeme Součka a bajde, skoro som zabudol hlasovanie minulú epizódu, čo sme dali na komunitu, tak jasne ste si odhlasovali, že áno, mám prijať ponuku od Talianska, takže prijímame to a oficiálne sme trénerom talianskej reprezentácie, takže som zvedavý, aké zápasy nás čakajú, no a uvidíme. Každopádne poďme do jedna teraz túto v Barcelony tohto tu Tomáša Součka, takže poďme s ním jednať o zmluve. Čiže čo mu dáme? Skúsim sporadickú, ale budú chcieť striedajúcu, odhadujem. Job, striedajúca, to je v poriadku. To môžeme akceptovať, lebo to bude také tretie SDZ-ko. OK, chce na 4 zmluvu roky, ja dám na 5, uvidíme. Hej, možno mu to trošku zvýši hodnotu, je lepšie to mať vždycky na viac tých hráčov podpísaných. Výstupnú klauzulu môže byť, netreba. No a poďme sa pozrieť na platy, takže fú, čo mu tak dať? Odhadujem, čo tak 100 000 a milión bonus, to by mohlo stačiť, nie? Predpokladám. A nie, OK, ale dali protiponuku, takže v pohodičke niečo vyjednáme, odstraníme toto, ponúkneme im toto. OK, pridal si ešte 10 000 na plate, tý veťar jeden český. Každopádne prijímame to, no a tým pádom oficiálne máme aj Slováka, aj Čecha v Barcelone. Takže povedal by som, že asi najlepšieho Slováka a pravdepodobne aj najlepšieho Čecha, hej? Takže Souček a Škriňar nás snáď poťahajú potom k nejakým tým trofejám túto sezónu. Takže vítaj. No a ja sa chcem len na rýchlovku pozrieť na tú taliansku repre, čiže toto je, čo máme v talianskej reprezentácii. Aktuálne máme Donnarumu, ktorého dám určite do základu už len takto, keď sa na to pozerám. Máme tu Bonucci 45 rýchlosť. Ďakujem, ty ideš hneď preč. Potom vlastne môžeme urobiť nomináciu a tak ďalej, čiže všetko si už poriešime potom. Len som to chcel tak na rýchlovku vidieť, že jak to cca vyzerá tuto v rámci FIFA. No a môžeme vidieť, že potom tuto v marci nás čakajú nejaké tie zápasy. To je asi medzištátny priateľák proti Uruguaju, Portugalsku, takže to nás čaká a to je asi všetko. Takže asi si moc za tú taliansku repre nezahráme, no uvidíme. O môj bože, Real Madrid zaplatil výstupnú klauzulu vo výši 172 miliónov za Frenkieho de Jonga. Frenky, nikam nejdeš. Nie. To nemyslíš vážne, je mi ľúto, že vám to musím žiť, ale momentálne si nedokážu predstaviť, že bych v klubu pôsobil nadále. Nejsem tady teď spokojený. Požate potrebujeme. Do prdele. Kámo, nie, oni nám Real nám zoberie Frenkieho de Jonga. To nemyslíš vážne. Prosím, poďme do jedna zmluvu, kámo. Nie. V žiadnom prípade. Frenkie, dám ti takú zmluvu, že budeš čumieť, bráško. OK, dáme mu 5 rokov, uvidíme, čo na to povie. Nie, nechce. OK, dobre, príjmeme, nechce predlžovať, v poriadku. Ale potrebujeme, takže bez výstupnej klauzule, to je dôležité. A dáme mu plat, kámo, fú, no koľko. Ja to nechcem riskovať, ja mu dám reálne aj napríklad 350 000 a dám mu napríklad bonus aj 3 milióny. Takže fakt, snad to bude stačiť. A je to férová nabídka. Fú, OK. No nič, ľudia, toto bol extrémny infarkt práve. Frenkieho de Jonga by sme mali mať minimálne do konca sezóny podpísaného. Malo by to byť v poriadku. Zdravím, rád vás vidím. Jen som vám chcel říct, že pro mou sebevieru je skvelé, že si stále ceníte toho, co môžu tomuhle týmu přinést. OK.
bez najmenších pochyb. OK, tak snad dostáva, lebo Frankyho v Reále, to si fakt neviem predstaviť. No a Job, stroskotali toto jednanie, takže pohodička, super. No nič, čaká nás tu ešte zápas doma proti 15. Valladolidu, takže urobíme zostavu. Vieš čo, trúfnem si, Souček bude mať debut, dáme ho tam, spolu s Štegenom bráne, Cancelo, Škriňar, Lenglet, Davies v obrane, De Jong vedľa Součka, Dembele, Messi, Griezmann a Haaland v ofenzíve, takže takto to vyskúšame, snad nás to nebude stať body, snad to zvládneme, lebo Valladolid 15. sme doma, mali by sme to zvládnuť, pôjdeme tento zápas simulovať, keby niečo, tak tam skočíme, ale verím chalanom, takže poďme na to. Teraz som si všimol, že Souček má osmičku, kámo, Souček nový Iniesta, ty vole. Poďme no, tak Haaland. No, Erling Haaland, prihral to na Messiho a tento zakončil, to bol pekný gól, krásne si to tam telom podržal Haaland a prihral to krásne na ľahké zakončenie Messimu. Poď, De Jong, pekne Franky, krásne, dá to na Griezmana, Antoine Griezmann, a to bol asi neuveriteľný zákrok alebo blok, poď z rohu, ďalší dobrý zákrok od Roberta, poďme Messi, Souček, Dembele, poď Haaland, krásne na Messiho. Asi to loboval, ale niekto to tam zblokoval alebo niečo a ani z rohu. Riadne tlačíme, každopádne škoda, Messi mohol mať druhý gólik. Poďme Messi, Griezmann, poď Griezy na Messi, Lionel Messi a predsa len ten druhý gól dáva. Tio, ten Messi v tomto zápase ide si po hat-trick. No niž máme tu polčas, absolútna dominancia, takúto dominanciu už sme dlho nemali podľa mňa v simulácii. 67% držanie lopty, ty vole, veľa šanci. OK, no nič, čo by sme tak mohli spraviť? Je tu tak niečo, čo chcem, že vymeniť? Vieš čo, ako môžeme teoreticky spraviť napríklad takú zmenu, že dáme Trinka namiesto Haalanda, nech dáme Haalandovi nejaký oddych, Trinka si zaslúži šance, potom ako má výkony v poslednej dobe, no a dáme ho tam, lebo si myslím, že tento zápas už máme takmer v kapse. Poďme Souček. No, Trincao, dáva to na Messiho a Lionel Messi má svoj hat-trick. 56. minúta, krása, ten Leo dneska úplne, neviem čo, sa krásne, pekne vyspal alebo niečo. Každopádne dáme ho dole, lebo už urobil svoje a pošetríme ho na ďalšie zápasy, takže dáme sem Rickyho Pudža. No nič, máme tu 75. minútu, tak ešte nejaké to posledné stridanie, čo môžeme spraviť. Rozmýšľam, že čo také tu chceme, možno Usmana dole, asi to spravíme, dáme to takto teraz na posledných ešte pár minút. Pekne Souček vybojoval loptu a teraz Trincao môže ísť kvôli tomu dopredu, ešte Ricky Puč, Trincao, ale nič z toho, ale pekne to máš. Souček, Griezmann, teraz Trincao, ešte Griezmann to dorážal, ale zase ich podržal brankár. Tio, ten brankár celkom dobre chytá, keby nechytal toľko tých veľa šancí dobrých, tak mohlo kľudne byť aj 7-0 napríklad. No a môžeme vidieť, pozri sa na tú dominanciu. Takúto dominanciu už som dlho v simulácii nevidel, kiež by boli tie simulácie vždycky takto. A každopádne dôležité 3 body, dôležité 3 góly, všetko od Messiho, nádhera. No a pozrime sa na tom, jak sme na tom v La Lige. OK, každopádne máme tu Copa del Rey, to je to, čo nás čaká najbližšie proti Getafe a chcem sa pozrieť, kto nás vlastne čaká v Lige majstrov, lebo to som sa vôbec nepozeral, takže poďme to zistiť teraz. No a v Lige majstrov v 8 finále stretneme Atalantu, takže to máme relatívne v pohode zápas, relatívne v pohode 8 finále by som povedal. Každopádne, to bude všetko k tejto epizóde, ľudia, takže máme Součka a teraz zostáva nám stále 200 miliónov na prestupy, aj viac, keď tu trošku poupravím tie platy, hej, že keď to dáme takto, tak máme cez 200 miliónov stále na prestupy, takže môžeme kľudne, ak chcete, ešte kúpiť nejakú jednu velikánsku posilu alebo niečo, čo by ste chceli, čo by vás napadlo. Preto hovorím zase, píšte ešte nápady do komentárov, vidíte celý káder, hej, že kde by to potrebovalo ešte vylepšiť. Ja si myslím, že máme dobrý káder, nepocitujem nič, čo by som vyslovene, že musel vylepšiť, ale dajte vedieť, či sa nám ešte niekto nezíde do počtu, niekto na striedačku alebo tak, alebo niekoľko by ste nahradili a ten druhý by zostal na stredačke, alebo niekoho predať a vylepšiť a tak ďalej, že niekým ho nahradí. Takže dajte vedieť, v budúcej epizóde to možno bude posledné ešte nejaké to proste kupovacie video. Takže hovorím, 200 miliónov na rozpočty, píšte koho chcete, lajkujte si hlavne tie komentáre, lebo potom podľa tých lajkov viem určiť, že OK, toto je to, čo chcú najviac. No a dám keď tak na komunitu hlasovanie, že či si myslíte, že či chceme ešte treba nám po vylepšiť proste obranu, zálohu alebo útok, a keď tak aj ja možno budem mať nejaké nápady, že čo by sme mohli v tej danej pozícii vylepšiť. Takže to bude všetko k dnešnej epizóde. Ak sa ti páčila, chceš čo najskôr ďalšiu, šupni sem like, daj sem odber, zapni notifikácie, aby si o ňu neprišiel. No a my sa vidíme čoskoro. Takže čaute, ľudia. Let's go.